Viete, to je veľmi otázka, ktorú dnes riešia desiatky, stovky historikov a nevedia nájsť jednoducho jednoznačnú odpoveď. Chcete sa aj v parlamente zdraviť na stráž? Môžem sa spýtať? Ďakujem za vás záujem. Vy ste v minulosti spochybnil holokaust. Aký máte názor na holokaust? Spýtajte sa ma na nejaké iné moje názory. Aké to bude sedieť vedľa pána Kotlebu v parlamente? Vôľa ľudu, vôľa Božia. Nerozhodol som ja, musím rešpektovať vôľu ľudu, taká je. Pani Šimkovičová, môžem sa vás spýtať? Chcem sa spýtať, že čo by ste chceli presadzovať v parlamente? A vy ste čo? Ja som z denníka N. Už sa ma pýtali vaša kolegyňa. Ale nie, na kameru. Môžem sa spýtať? Je to problém? Vy s kamerou asi nemáte problém. S kamerou nemám problém, ale s denníkom N mám, lebo vy ste o mne písali, že som šírila o utečencov nejaké nepríjemné statusy. Veď kvôli tomu vás aj vyhodili, tak v čom je problém? Ja som ich nešírila. Musíte hovoriť, čo bola pravda. Nešerovala ste? Nie, no šerovala, ale nie písala. A to je rozdiel. Môžete nám povedať, čo budete predstavovať ako poslankyňa, čo sú vaše hlavné cieľy práce, keď už teda ste sa dostali do parlamentu? Tam sa nebudem. A prečo sa nechcete vyjadrovať? Ďakujem. Budete sa musieť, keď budete v parlamentu? Budem. A prečo teraz sa nechcete? Ale vy už ste boli zvolená, pani poslankyňa. Ďakujem. Je to správa, že slovenský štát vyviezol 70,000 Židov do koncentrákov? Máme tu nejaké historické okienko dnes. Vyzerá to tak, názor. Vyzerá to tak, takže... Prečo nie ste schopný zaujať tomuto nejaký postoj? Ja som absolútne schopný zaujať stanovisko, ale... Povedal som jasne, zavolajte ma do historickej nejakej relácie, kde sa budeme môcť o tom zodpovedne porozprávať. Aké to bude pre vás osobne sedieť možno vedľa Mariana Kotlebu v parlamentu? Ako šport nás naučil, že musíme rešpektovať všetko. Môžeme víťazov porazených a na druhej strane rešpektujeme, že bol zvolený. Viem si zaujímavé, že Slovensko by malo inou cestou ísť a nepreferovať možno veci, ktoré mi vadia na činnosti jeho strany, ale na druhej strane samozrejme musím povedať, že aj voči vládnemu smeru mám veľké výhrady osobné a preto tiež si myslím, že ani tam tým smerom by sme nemali ďalej pokračovať, takže hľadáme tie priedniky. Ako preto... môže sa pán Medvedský dostal na kandidátku? No pretože sme ho tam nominovali, to je veľmi jednoduchá odpoveď. Vy ste nevedeli o tom, že je obvinený? Nemali ste informácie, že je obvinený? Nemali sme. Možno sa to bude zdať neuveriteľné, ale naozaj sme nemali. Keby sme mali, tak sa také veci asi neudejú. Tam nevadí, že ľudia klamú v čestných vyhláseniach? Dohrujte svojim ľuďom? My sme si od ľudí dokonca brali aj výpisy z registra trestov. A toto je práve ten problém, že jednoducho o týchto veciach sme nevedeli, takže preto sme na to tak zareagovali a preto je také rozhodnutie, aké dnes padlo. Ako si môžete byť istý s ostatnými ľuďmi na vašej kandidátke? Som si istý s tými ľuďmi, áno. Videli ste, že pán Medvedský bol v podmienke? Sa mi zdá za tú jazdu pod vplyvom alkoholu, nie? Alebo to no to ste vedeli, keď ste ho dávali na kandidátku? To som vedel, áno. A to vám nepríde, že to je diskvalifikačné pre poslanca? Nezdá sa mi to ako úplne správne, ale vzhľadom na to, že my sme na ňom nenašli v tom čase nejaké iné nejaké dôvody, tak sme to nepokladali ako niečo, čo by mohlo diskvalifikovať človeka.